Zdravím ľudia, tí, čo ma ešte nepoznáte, moje meno je Denzor a tí, čo ma už poznáte, ste videli predošlé video, kde som robil ochutnávky rôznych energy drinkov. Dnešné video bude dosť podobné. Budem ochutnávať rôzne kombinácie energetiakov z predošlého videa. A bude to prebiehať tak, že zoberiem tu vopred prichystané energetiaky, všetky otvorené, pollitrové plechovky a budem ich miešať do týchto krásnych pohárov a budem hodnotiť na mojom hodnotiacom rebríčku od 0 do 25, tak poďme do toho. Budem to miešať po 2, max 3-4 energetiakov, podľa toho, aká chuť a aké som dával hodnotenie v predošlom videu, tak už nebudem zdržovať a poďme na to. Ako prvý by som dal tento Tiger kaktusový. A ako ďalšie si dáme jablkový hel. Samozrejme, že musí byť kaktus so zeleným jablkom, zelené a zelené. To som aj nejako veľa dal. Ale musím to nejak vypiť, však ne? Nebudem to vylievať. Ako ďalšie by som dal tento battery. A samozrejme, celý postup bude prebiehať ako v predošlom videu s energetiakmi. A teraz to zamiešame. Nech sa spoja chute, vône a farby. Vzniklo nám toto. Tak to je bomba. Veľká. Uvidíme chuťovo. Kámo, ja žasnem. Veľká pecka, veľká. Tomuto dávam takých 11,5 z 25. Samozrejme, že aby bolo aj trochu zábavy a bolo to video nejaké svojím spôsobom zvláštne, tak vždy si nechám toľkoto v pohári, trochu na dne a do toho druhého pohárka si budem liať tie zostatky a potom to všetko ochutnáme naraz, že čo som zmiešal. Takto. A postupne bude pribúdať. Ako ďalší by som dal Semtex. Tak, to by sme mali prvý. A teraz vybereme Tiger Mango. A ako ďalší by som dal Tiger Watermelon. Zamiešame. Na zdravie. Kámo, ale to je dobré. Akože nie je to zlé, ale ani dobré, že také, že by mi to dalo nejaký rýchly výstup alebo nádych, že ma to ohromí, ale dal by som tomu 9.
takých solidných 9 si to zaslúži. A dole do komentára mi môžete napísať, ako hodnotíte toto video a čo by ste chceli, aby som natáčal, alebo či by mali takéto videá vychádzať častejšie. A nezabudni dať like a odber na toto video a klikni na zvonček, aby ti podobné ďalšie neunikli. No a môžeme ísť na ďalšiu kombináciu. Teraz by som vybral Hello broskyňa citrón. Tak, to by sme mali. Ako ďalšie by som dal, povedzme príklad, Hello černica. Krásne, tak to máme. Doteraz som miešal 2 dávky po 3. Túto tretiu dávku dáme po 4. Takže ešte by som dal Tiger Cactus. Tak trošku, aby toho zase som moc neminul. A dali by sme ešte Monster Energy Doctor. Premiešame. Hovoril som to v predošlom videu, poviem to aj v tomto a budem to hovoriť asi v každom podobnom videu. Pokiaľ nemáte 18 rokov, nepite energetiaky, kávu, nič podobné, škodí vám to, nerobí vám to dobre a ste mladí. Treba si život užiť a nie si ho pokaziť energetiakmi. Voní dobre. Akože veľmi dobre, chutné. Má to mix takých viacej výrazných chutí, že tam cítiť z každého rožku trošku. A hodnotím to 13 z 25. A dole do komentára môžete napísať, keď máte na to vek a pili ste energetiaky, aká je najobľúbenejšia značka a príchuť. Samozrejme, nebudem točiť len takéto videá, budem točiť aj to, čo vás bude zaujímať, čo si vyžiadate v komentároch a k čomu sa prikloní väčšina z vás. Tak daj like a odber. A teraz si ideme namiešať ďalšiu dávku. Monster Ultra Fiesta Mango. Ako ďalší Monster Punch plus Energy. Tretí si dáme Arizona Watermelon. A nakoniec si dáme Hello černica. Nápoj máme hotový a ideme ho skúsiť. Ale počkať. Skôr než to ochutnám, vám poviem. Za prekonanie hranice 1000 odoberateľov vyjde ďalšie video a po vydaní 8. alebo 7. videa vydám video, kde poviem 10 faktov o mne. Tak poďme piť. No, je to také všelijaké. Chuťovo dobre. Voňou tiež v pohode. Tomuto nápoju by som dal 12,8 z 25 a sú tam rôzne kombinácie chutí. Keď na to máte vek a
pijete energetiky nejakú dobu, môžete skúsiť si nejaké kúpiť a zmiešať podľa chuti alebo podľa fantázie. A môžete mi napísať do komentárov, kto čo skúsil a čo mám vyskúšať ja na budúce. Ako ďalšie by som si spravil nápoj taký, že zmiešame podobné príchute alebo farby a uvidíme, či z toho vznikne niečo extra alebo niečo málo úžasné. Samozrejme, že ako prvý nemôže chýbať Tiger Cactus. Ako ďalší by som dal, vy viete čo? Hell zelené jablko. Zatiaľ čo hľadám ďalšiu plechovku, vy môžete do komentára napísať, či hovorím príchute energetiky ako správne, a keď nie, môžete ma opraviť a napísať, ktorý z týchto ste mali a chutil vám najviac. Tak vybral by som Punch plus Energy, aj keď je farbou iný, ale chuťovo blízko podobný, aspoň za mňa. Každý má svoj názor a pohľad na to. A keďže sa k tejto chuťovej kombinácii hodí najviac hell broskyňa citrón, tak dáme tento. A čo by to bolo za nejaké prekvapenie alebo šok, by sa to dalo nazvať, keby sme tam nezaliali doteraz zmesku všetkých, čo som zmiešal, dáme tam. Tí, čo ste videli predošlé video, viete, že momentálne robím celý proces natáčania a strihania cez mobil a viete, že už som si setup objednal a príde mi za mesiac a pol, možno menej, možno viac, lebo je to zo zahraničia, veľmi kvalitné a vyšlo ma to dokopy 4565 eur. Peniaze pre mňa nie sú problém. Pred pár dňami som začal investovať konkrétne do akcií a krypto a dlhopisov a veľmi dobre a vysoko mi to vynáša. Teraz vás nenavádzam, že choďte investovať. Nič také. Vy šetríte si peniaze na horšie časy, na ťažké životné chvíle. Ja som si to mohol dovoliť, lebo som bol v veľmi veľkom zisku a som sa rozhodol, že to chcem ešte zvýšiť. Tak som sa takto rozhodol. Ale poďme ochutnať náš miešaný drink. Vôňou dobre. Chuťovo asi to prekonáva všetky, čo som doteraz namiešal spoluplechovky. A je to také čisté letné osvieženie. A ešte keď je to z chladničky vyťahnuté alebo z mrazničky, čerstvo vychladené asi tak 5 hodín 6. Veľmi dobre. A keby ste chceli viac takýchto podobných ochutnávok, dole do komentára môžete napísať konkrétnu značku alebo konkrétny produkt, ktorý by som mal vyskúšať a natočiť pre vás. A my ideme na ďalšiu zmesku, povedzme. A teraz by som dal tiež ako predtým podobné farby a príchute. Monster Energy Doctor. Tiger Mango. Ultra Fiesta Mango Monster. Toto doma neskúšajte. Môže sa vám stať, že
vypijete až príliš, alebo sa nebudete vedieť kontrolovať, že budete chceť viac a viac. A potom sa vám môže stať, že budete mať ťažké nejaké zdravotné problémy, napríklad srdce alebo krvný tlak, kto vie. A hlavne, čo určite vie každý jeden, kto pije kofeínové veci, že nebude spať, a to veľmi dlho. A pre vaše bezpečie vášho zdravia, takéto neskúšajte. Pokiaľ nemáte 18 rokov a nepijete dostatočne dlho energetiky. 18 plus môžete, ale 18 menej rokov nepite. Tak a ideme si vybrať ďalšiu plechovku, a čo iné by to bolo, jak hel broskyňa citrón. Farbovo trochu odlišné, ale chuťovo podobné. No ty kokos. No ty kokos. To som nečakal. Fakt. Ale, aby to bolo ešte zaujímavejšie, dáme jednu zmesku a druhú zmesku, ktorá je na záver. A ak by ste chceli vidieť ochutnávku produktov nejakých youtuberov, napíšte do komentu a dajte like a odber. Teraz si asi hovoríte, že prečo furt spomína like a odber a koment? No spomínam to preto, lebo aby ste videli, že ma zaujíma aj váš názor a čo by ste radi videli, alebo aby som spravil nejaké série, čo vás bavia. A my ideme ochutnať túto zmesku. Uvidíme, či bude lahotná, alebo fiasko. Čuchovi dobre. Na здоровье. Ты знаю, говоришь по-русски? Да, на здоровье. Kokos. Jaká bomba. Odpadnem. Kamoško, toto je tak dobré, že by som tomu dal 18,25. 18,25. Dobre počujete. Ak sa zamýšľate, prečo sa furt dotáčam týmto smerom, je to preto, lebo tam mám dvere, je tam zrkadlo a vždy sa tam rýchlo kúknem, že jaký mám výraz tváre, alebo že jaké bludoviny robím. Tak preto. A ak by ste chceli vidieť podobné takéto video s týmito príchuťami energetiakov, len jak ich zmiešavam s Happy Day Juiceom alebo kofolou, napíš do komentu, like a odber a ideme ďalej. A ešte, aby som nezabudol, povedz o mne svojim kamarátom, ktorých takéto podobné videá zaujímajú a majú to radi. A nech dajú like, odber a kliknú na zvonček na jedno. Tak, teraz by som išiel na poslednú finálnu záverečnú zmesku. Nie tá finálna, že všetky, čo som tu zmiešal, ale finálna, že z plechoviek sem a až potom tá úplne posledná finálna zmeska. Teraz budem brať random plechovky. Ak sa pýtate, prečo a na čo je to dobré, tak vlastne preto, aby to bolo o niečo zaujímavejšie a nejaké možno iné zvláštne chute. Toto som dával. Či zamiešame pekne, aby sa to zmiešalo. Takto vypadá zmeska. A
No ak by ste chceli vidieť trpeť mňa a moje chuťové páriky, dole do komentáru napíš, ak by si chcel divné kombinácie rôznych jedál. A poďme ochutnať. Kámo, odpálilo mi čuch. Takto dobre voní. No nič, toto možno bude aj plný počet. Uvidíme. Ja som vedel 25 z 25, plný počet dávam tomu. Plný počet. Pecka. A aby to bolo ešte zaujímavejšie, do tejto finálnej zmesky, ktorú som ohodnotil plným počtom bodov, prilejeme Happy Day Juice. Ale nie, robím si srandu. Nebudem spievať. Spievam hrozne. Občas. Zamiešame náš úžasný drink. To bolo niečo zo sveta hudby, teraz zo sveta degustácie. Kámo, ja odpadnem. Toto už není len 25. Toto už není len 25. Toto je hodnota na 30. Chápeš? No nič, posúvam svoj hodnotiaci rebríček o vyššiu úroveň. A viete čo? Opäť je málo. Zvýšim to o 10. Takže 35. Ak sa pýtate, prečo som to zmenil, lebo táto kombinácia je boská. Radi vám skúsiť energetiky podľa vášho výberu, ako vám chutí, ako máte radi značku, farbu, vôňu, chuť. A buď tam dať nejakú kofolu, Pepsi alebo nejaký džus. Ale tí, čo majú 18+, dobre? Máme tu poslednú finálnu zmesku. Dáme tam poslednú zmesku, ktorú sme navarili. Toto odložím. Zamiešam. Joj, jak ma tá lyžica rozkývala. Však ne, srandu si robím. Môžete 3-krát hádať, koľko dávam hodnotenie. Dávam vám 15 sekúnd na typovanie a potom vám poviem odpoveď. Čas beží, tik-tak, tik-tak. No, 3, 2, 1... Čas vypršal, dávam tomu plných 35, jak som zvýšil moju hodnotiacu priečku. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a kliknúť na zvonček a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.